chcel by som privítať nášho dnešného valentínskeho hostia, ktorým je 37-ročný, stále nezadaný Jozef z Kendíc. Jozef, vitaj. Šumný deň prajem, pozdravujem všetky diváčky, ale ženského pohlavia. Jozef, diváčky sú predsa automaticky ženského pohlavia. No ako dneska taká doba, že sa tvári jak krasavica, sebe ju privlečeš domu, porozbaľuješ a na tebe vycane prekvapko. Dajakú bakuľu alebo pelendrek, ne? Dobre, pozrime si teraz krátku videodokrutku o Jozefových najväčších záľubách. Jedno, co isto milujem, sú kozy, hej, či veľké, či maľučké, mne jedno, ja sebe ich hladkám, že s nima maždím, hej, potom ich vypustím tu tak na pašu a ja sebe bojím na mobilu, mastím Eurogold. Toto je moja najväčšia záľuba asi, hej, no kúkaj sa sem, aký parádny falátek. Každý boží deň zbieram fľašky po Gualane, ale furt me to baví. Si čul ten zvuk, nádhera, nie? Milé dámy, toto bol Jozef z Kendíc. Ak by ste niektorá mala záujem, stačí napísať pod video "Mám záujem". My sa ti v zápätí pokúsime s Jozefom zorganizovať stretnutie a budeme s kamerou pritom. Zdieľajte toto video, nech spoločnými silami nájdeme Jozefovi jeho spriaznenú dušu. No poďte mi, kemu je lepšie, ak mne?